Keby dávali ocenenie, kto je najrýchlejší minúť peniaze v DMK, tak ja by som dostala to ocenenie. Podľa mňa bola som tam 4,5 minúty a nemala som tam 40 €. Ale... Dobre, to sa neráta, kokosová voda. Yankee Candle do zástrčky, tie rúžové sú topovice. A keby tam mali biele, tak kúpujem tie Clean Cotton, Fresh Cotton, niečo také. Ale nemajú ich tam. Pink Sands. Biele sú najlepšie, ale nechce mi čakať 3 dní, kým budú znutý. Kúpila som si. Minul sa mi kondicionér a videla som tam tento Pantene 3-minútový zázrak Hydration Recharge a k tomu som si rovno kúpila aj Hydration Recharge Heat and Glow. Veľmi, veľmi som na to zvedavá. Uvidíme, no. Možno budem mať pravdu a Pantene stojí za hovno, alebo spraví zázraky. Pesto, cvaj a ešte jednu trendy dať ceruzku do vnútornej vodolinky. That's it.